vás chcel uvítať u môjho videa. Takže, ako ste už videli to druhé video, som vám povedal, že budeme natáčať na Minecrafte dneska. Takže ja si to musím dať na tými, aby mi to nesekalo, keď natáčam. Lebo to myslím, čo vlastne youtubera, keď mi to seká. Takže, ja som sa rozhodol spraviť taký diel, že bude natáčam na sebe a k tomu budú vychádzať budem natáčať Minecraft, ale nebude to stále na môj sebe, budú mini, budeme natáčať Skyblock, minihry, toho Herobrina mi nahrá, a potom ešte chytáme, čo by sme chytali. Napíšte mi na Skype, čo budeme, alebo dám vám do popisku videa na Skype a ja potom som natočil to, čo si videl. Ja chytám som tu, takže server úspešný 50 startový. Idem na neho. Prosím, vidíte, nemakujeme to. Budeme natáčať zajtrajší diel na Cesko. Myslím. Potom myslím, že bude spraviť diel na Call of Duty jednotka proti domu.
Takže pre toto video by bolo asi všetko. Takže čus lidičky.